Kedysi boli v meste takmer na dennom poriadku pouličné konflikty, drobné krádeže a hluk neprispôsobivých obyvateľov potúžených alkoholom. No dnes je všetko inak. Hovoríme o Jelšave, malom mestečku na strednom Slovensku. Tohoto roku je tomu už 15 rokov, odkedy mesto zriadilo projekt občianskych hliadok, dnes skôr známych ako mestské a občianske poriadkové služby. Keď hovoríme už o tejto forme projektu Mestskej občianskej a poriadkovej služby, my sme už pred možno 15 rokmi začali možno podobný projekt, troška v inej verzii, že sme využili aktivovaných nezamestnaných na hliadkovanie pri prechodoch prechodcov. Na tie časy to bol veľmi pokrokový krok. Dokonca si to všimli aj nezávislé inštitúcie, ktoré sa o Jelšave a vedeniu vyjadrovali veľmi pochvalne. No radnica si nepovedala, že dosť a vo svojich odvážnych plánoch krok za krokom pokračovala ďalej. Bolo to také inovatívne, nás aj nezávislá inštitúcia pozitívne hodnotila v tomto smere. No a potom postupne štát dal možnosť uchádzať sa o financie na rozbehnutie takýchto projektov cez MOPS a MOAPS, ako sa to dnes volá. Čiže my sme sa vždy zapojili sme do toho rôzny počet uchádzačov o zamestnanie a vždy to bolo vlastne viac menej z radov rómskeho obyvateľstva. Tento odvážny a pokrokový plán si postupne osvojili aj ostatné mestá. Dnes, odstupom času, sa to ukázalo ako veľmi dobrý nápad. Občianske hliadky v súčasnosti stretneme už takmer v každom meste, no srdce projektu má svoje korene práve v Jelšave. Teraz máme 12 zamestnancov v tomto projekte. Sú riadení priamo náčelníkom mestskej polície, ktorým denne zadáva úlohy, majú svoje štandardné stanovištia a pohybujú sa vlastne po meste, po verejných priestranstvách, kontrolujú jednak čistotu, poriadok, bezpečnosť. Zasahovali sme tu, boli sme nápomocní štátnej polícii pri zásahu drog. Bolo to viacej tých zásahov, je tu kontrola domov, áno, prehliadky so štátnou políciou, nápomocná je MOPSka. Mali sme aj bitky pred obchodom, áno. Čo u nás v Čižaku bolo, to bolo katastrofa. Čo bolo? Sa opili a potom búchali dverami všetko. Kriminalita bola vyššia. Ľudia hovoria, že nás je vidno. Je tam nejaký ten rešpekt, že keď nás je vidno aj polícia, že je to troška lepšie určite. Dávaj pozor na ľudí, pravda, aby sa dačo nestalo, dačo zlé. Isté, že v minulosti, keďže sme siahli po takomto prvku bezpečnosti, zvýšenia bezpečnosti, boli prípady, ktoré musela riešiť buď štátna polícia, alebo iné zložky. Tak predtým tá situácia bola úplne iná, áno. Vtedy tí ľudia ako keby kvázi, nie že nemali tú kontrolu, ale no, tí naši policajti, je ich málo, hej, oni nevedia, majú ešte pár dedín k tomu nášmu mestu a oni nevedia byť všade, áno, preto tí ľudia si aj viacej dovolili. Mali sme rôzne, aj dokonca lúpežné prepadnutia medzi deťmi, pri čakaní na autobus, ktorí dochádzajú do škôl z dedín. Tak vlastne počas tých pár rokov, čo pracujem v tejto respektíve v tomto projekte, tak vidím veľký progres, hej. Predtým to ináč vyzerala tá situácia, aj teraz vyzerá ináč tá situácia. Tí ľudia si nedovolia. No, tak máme nejaký taký rešpekt. Aj sme boli tak vybraní, vlastne aj z majority, aj z minority, hej, že teda ľudia takí, ktorí v podstate majú nejaké to slovo, áno. Pracovníci MOPS dozerajú nielen na kriminalitu. Ich pole pôsobnosti sa postupne prenieslo aj na čistotu a neporiadok v meste. Napríklad, že keď hodí ten papier na zem, že nemôže pred nami hodiť ten papier na zem, hej. Aj keď sú to také tie maličkosti, ale aj toto pomôže k tomu zlepšeniu tej situácie. No, dôležité, ako to vnímajú ľudia, či sa oni cítia bezpečne, treba sa ich opýtať. Je to výborná vec, podľa mňa. Človek nemusí sa báť. Aj večer, keď pochádzate po uliciach, alebo čo je, čo tak. Tak robí, ale akože isté, že musia vykonávať svoju činnosť, nehovorím, že nie. No, tak ale tu vidíte sami, že není bordel. Tak dobre, lebo sa dajú pozor, aby nebolo bordel a takéto. Keby tu mopskári neboli, tak ja si myslím, že by bolo horšie. Nehovorím, že všetko vymizlo, ale ten podiel týchto priestupkov a trestných činov sa určite znížil.